Pán Sklenáš, Škodu Super poznám veľmi dobre. A v čom sa to práve teraz vezieme? V aute, od ktorého si na Slovensku veľmi veľa sľubujeme a v súvislosti s ním aj od športovo založených a dobre zarábajúcich zákazníkov, ako ste vy. Aha, takže dobrodružstvo, ale v exkluzívnej podobe. Presne tak, ale nebudem vás napínať. Sedíme v novej Octavii Scout, outdoorovom vrchole modelovej rady Octavia s inovatívnym pohonom všetkých kolies a skvelými jazdnými vlastnosťami. Takže niečo ako alternatíva k Octavii 4x4, ale s výborným offroadovým lookom pre tých náročnejších. Presne tak. V porovnaní s Octaviou 4x4 je svetlá výška tohoto vozidla o 33 mm vyššia, čo sa veľmi dobre hodí nielen pri výjazde na chatu, ale čoraz častejšie aj v nákupných centrách. Samozrejme má lepšiu ochranu podvozka a iba tie najsilnejšie, najkvalitnejšie motory kombinované s automatickými prevodovkami. Tak to ma zaujíma, máte aj nejaké ďalšie údaje o tom? Benzínny zastupuje vrcholná motorová jednotka 1,8 litra 118 kW TSI a potom dva dízlové motory s výkonom 110 kW a 135 kW. Mimochodom motor 135 kW je tým najsilnejším dízlovým motorom, ktorý Octavia vôbec ponúka. Čím je ten silnejší diesel ešte zaujímavý? Napríklad kombinovanou spotrebou 5,4 litra na 100 km. A keby ste si zvolili slabší 2-litrový dieselový motor, tak ešte menej. Ale čo je najdôležitejšie, že utiahne príves hmotnosti 2 tony, čo je o štvrtinu viac než u predošlej generácie. To ťahanie, to by sa mohlo hodiť. Tu keď Peťo Sagan má najbližšie naštve na pretekoch, tak mu odtiahneme jeho Citroën a môže ho ísť hľadať. Mimochodom, koľko sa vmestí bicyklov dozadu? Niekoľko. Octavia Scout je v ponuke iba vo variante kombi a varianta kombi je samozrejme známa najprístupnejším a jedným z najväčších batožinových priestorov vo svojej triede. A kedy sa bude dať Scout objednať na Slovensku? Tak to vám prezradím, až vystúpim.